To, čo teda budem prezentovať, je vizualizácia už pripravovaného, rekonštruovaného areálu a hlavne by som vám chcel prezentovať samotnú projektovú dokumentáciu, ktorú sme udržali od Slovenského atletického zväzu. Toto teda, na čo sa pozeráme, je vizualizácia toho zrekonštruovaného atletického oválu na 6. základnej škole. Tu na jeho objekt telocvične. Tu ako je tá skupina stromov, je teda oplotenie. Asi takto prebieha istúce oplotenie toho areálu. Tu na je prístupový chodník z tej spodnej strany toho areálu. Bohužiaľ tá vizualizácia nezachytáva okolité objekty, okolité bytové domy, ale po tejto strane pod areálom sa nachádzajú dva bytové domy. Tadiaľto je prístupová komunikácia s starom záhradkárskeho sade amfiteáter, tu je tiež jeden obytný dom, ktorý hraničí s areálom a tu na tejto časti sú teda už záhradky záhradkárskeho sady. Tu je teda vlastne oplotenie z tej vrchnej strany toho areálu. Len pre informáciu, a teda prebiehnem aj tie. Ďalšie vizualizácie. Tuna je budrys toho areálu, znova objekt telocvične, tuna už vidím aj multifunkčné ihrisko. Takto bude vyzerať teda areál po rekonštrukcii. Ja sa podrobnejšie zmením pri projektovej dokumentácii, čo je tam vlastne naprojektované. Toto je pohľad od tých bytových domov. Tu vidíme objekt telocvične. Povrch dráhy by mal byť teda tartanový. Toto je vsadené teda už do konkrétnych fotografií. Tu nás pozeráme na tú skupinu zelene na záhradkárskú osadu, čiže to je ten vzdialenejší oval od telocvične. Tu nás sa dívame na tú úpravu terénu, o ktorej sa tiež zmiením neskôr. Tá je vlastne pri tých bytových domoch, ktoré sa nachádzajú pod ihriskom. Toto je jestujúci chodník, ktorý je vlastne pod ihriskom. Tu nás sú ďalšie také inšpirujúce vizualizácie. Tu je z vrchnej strany, tu sa dívame na, teda na bytové domy, na tú topoľovú alej, ktorá sa nachádza vedľa chodníka. V tejto časti je telocvičňa. Tu je pohľad teda na ten bytový dom pri výstupovom chodníku záhradkárskeho sady amfiteáter z ďalšieho rohu. A tu je znova taká celková vizualizácia toho areálu. Teraz by som prešiel k samotnej projektovej dokumentácii a možno by som teda začal týmto výkresom. Je to výkres skutkového stavu, ako to v súčasnosti vyzerá v tom areáli a čo je potrebné asanovať preto, aby sa tu dal zrealizovať ten 400-metrový oval a prestavať celý tento areál. Znova objekt telocvične, multifunkčné ihrisko. V súčasnosti sa v areáli nachádza 330-metrový atletický oval vnútri s futbalovým ihriskom. Oval je so škvárovým povrchom, bohužiaľ už je teda v takom stave aj zarastený, že myslím, že je tam vybehaná akurát jedna vnútorná dráha. Je to z dôvodu, že tá škvára sa oveľa ťažšie udržiava po súčasné povrchy, po vnútri teda asfaltové ihrisko. Okrem toho sa do areálu sú areálu umiestnené ešte jedna asfaltová plocha, ktorá je v jednej časti využívaná ako basketbalové ihrisko s dvomi basketbalovými košmi a tieto ostatné spevnené časti myslím, že využívajú obyvateľia na voľnočasové aktivity, na hry, asi badminton, aj tenis. Ja som tiež obyvateľ sídliska Zlatý potok, sme tam chodili hrávať ako deti niekedy, takže toto asfaltové ihrisko sa v súčasnosti ešte nachádza. Z takého výškového usporiadania, tí, ktorí to poznáte, je umiestnené vyššie, tu sa nachádza teda svah, je posadené vyššie ako samotné existujúce atletické ihrisko a atletický 330-metrový oval. Celý areál je teda oplotený zo všetkých strán, prevažne pletivovým plotom s betónovým základom. Vstup do areálu, teda poznáte to, je okolo telocvične z tohto technického dvora. Z tejto strany a možný prístup do areálu je aj bránou, teda od toho bytového domu, od chodníka.
Kotníka smerom záhradkársky osade Amfiteáter. Areál je teda nie úplne rovinatý, ako som spomínal, toto je vyššia úroveň, tu je nižšia úroveň a takisto ten chodník medzi bytovým domom pod areálom je nižšie posadený, to znamená, je to vyriešené svahovaním, jeden svah sa nachádza od chodníka smerom k 330-metrovému oválu, druhý svah sa nachádza k tomu asfaltovému ihrisku a dosť veľký a výrazný svah je potom aj k tej poľnej účelovej komunikácii, nespevnenej komunikácie popod záhradkárskou osadu medzi záhradkárskou osadou a školským dvorom. Čiže takýto je súčasný stav. Ak budeme chcieť teda zrealizovať projekt, tak bude nutné asanovať celú atletickú dráhu, vybrať teda aj podložie pre tú atletickú dráhu a bude nutné zrealizovať dosť výrazné terénne úpravy. Vyplynie to teda z pôdorysu, ktorý premietnem následne. Čiže toto je istujúci stav. A tu sa teda pozeráme na navrhovaný stav. Výrazný rozdiel teda v 400-metrovom atletickom ovále je ten, že je pôdorys oveľa väčší ako ten 330-metrový atletický ovál. Bolo potrebné dôsledne zauvažovať, ako sa ten 400-metrový oval do toho areálu školského dvora zmestí. Projektovou dokumentáciou sa teda preukázalo, že je ho možné tam umiestniť na plochu toho školského dvora, aby sme nemuseli zasahovať do okolitých pozemkov, aby sme nemuseli posúvať jesenice oplotenie. A je to aj z majetkoprávnych vzťahov najjednoduchšie, keďže areál školského dvora a celý areál školy je vo vlastníctve mesta Zvolen a v správe teda 6. základnej školy. Takže táto fialová čiara, to je hranica oplotenia, existujúceho oplotenia, ktoré by sa na drobné úpravy nemalo meniť. Takisto zostane zachovaný prístup k 400-metrovej dráhe a k rekonštruovanému ihrisku okolo telocvične a takisto aj z tejto strany. Oplotenie bude z časti teda rekonštruované, tie poškodené časti. V tejto časti bude úplne nové oplotenie, keďže si to bude vyžadovať vybudovanie okolného múru. Atletický oval je navrhnutý ako štvordráhový s tartanovým povrchom. Má teda 400 metrov, je možné na ňom vykonávať atletické súťaže, lebo je to teda rozmerovo typizovaná dĺžka toho okruhu. V tejto časti sa nachádza bežecká rovinka pre 100-metrové až 110-metrové behec z prekážky, ktorá má 6 bežeckých dráh. Okrem toho je tu naprojektované vo vnútri futbalové ihrisko, ktoré môže mať ten najväčší možný rozmer 70x100 metrov. Okrem toho sa sú tu navrhnuté atletické sektory. To, na čo sa pozeráte, toto je atletický sektor pre skok do výšky, toto je atletický sektor pre hod kladivom a hod diskom. Tu je teda klietka ochranná, odtiaľto sa vrhajú alebo háču teda tie športové náčinia a tuto je tá výseč, do ktorých by mal to športové náčinie dopadať. Ďalej je tu navrhnutá areál alebo športovisko pre skok do diaľky s dvomi doskočiskami po jednej po druhej strane. Potom sa tu nachádza areál pre skok o hrdi v tejto časti. Tu je ešte navrhnutá vodná priekopa a toto je areál, toto je rozbehová dráha pre areál hod oštepom a v tomto prípade ešte aj hod kriketovou loptičkou. Tu ešte posledný areál, ktorý je navrhnutý je pre guľov. Takto bola pôvodná projektová dokumentácia. Myslím, že potom, tak ako bol schválený finančný náklad na rekonštrukciu v rozpočte na rok 2018, tak je potrebné povedať, že niektoré tie sektory boli z toho vylúčené a bol vylúčený sektor táto vodná priekopa. Sa nebude realizovať, nebude sa realizovať sektor skoku o žrdi a nebude sa realizovať tento sektor pre hod kladivom a hod diskom. Je to teda z dôvodu, že sú to sektory menej využívané, už vôbec nie teda pre žiakov školy, ktoré to nemajú v učebných osnovách, ale teda aj menej využívané atlétmi, ktorí pôsobia v meste Zvolen. Tým, že sa tu umiestnil tento oval,
tak zanikli, alebo nie, môžeme tam už umiestniť tú asfaltovú plochu. Tým pádom bolo zrušené jedno to basketbalové ihrisko. Pravdepodobne už to bude na organizácii teda tých aktivít od vedenia školy. Myslím, že basketbal je možné hrávať aj na tomto multifunkčnom ihrisku, myslím, že je vybavené košmi, takže zanikne toto asfaltové multifunkčné ihrisko a táto projektová dokumentácia tu navrhuje teda aj spevnené plochy. To sú tie plochy vyznačené modrou farbou, táto časť okolo telocvične až k atletickému ovalu bude spevnená a je tu vlastne urobený taký prístupový chodník okolo atletického oválu, ktorý v tejto časti ešte navrhuje také posedenie alebo tribúnu. Má to zhruba 100 metrov, ja keď som si to tak prepočítal, 60 metrov na jedného sediaceho, čiže okolo 60 cm, takže 160 ľudí by sa tu ako diváci na tie športové podujatia mohlo dívať a mohlo sa účastniť ako diváci tých navrhovaných športových podujatí. Súčasťou je teda oplotenie, no a keď chceme zrealizovať tento obál, tak čo je teda najdôležitejšie je zrušiť alebo prestaviť. Znamená to dosť veľké stavebné úpravy a najmä zemné práce. Je treba zrovnať, dostať do roviny túto terénu vyvýšeninu, na ktorej sa nachádza to asfaltové ihrisko. A je to teda asi predpokladané tak, že celá niveleta tohto existujúceho ihriska sa zdvihne zhruba o pol metra oproti existujúcemu ihrisku a to, čo sa vykope a odobere z tejto časti, by sa malo dosypať do tejto časti, aby sme teda dosiahli roviny ten povrch toho atletického oválu. Ináč aj v súčasnosti je ten atletický oval nie úplne v rovine, takže tak či tak to je potrebné riešiť, ale práve kvôli tej vyrovnanej bilancii zemín, aby to bolo čo najúčelnejšie, tak je teda tá vrchná časť použitá na zásyp v tejto spodnej časti. Z tej projektovej dokumentácie by som, to čo som teraz hovoril, je zdokumentované aj v rezoch. Ono v krátkosti, lebo je to asi málo viditeľné. To, čo je tu vyčiernené, tak toto je potrebné odobrať. To je tá zvýšená terasa pre asfaltové ihrisko a bude to nasypané rozprestreté vlastne po tejto časti, aby sa ten oval dostal do roviny. Čiže oproti terajšej nivele je to zhruba o pol metra vyššie ako v súčasnosti sa dostane ten oval oproti terajšiemu oválu a v tejto časti, keďže tu už oval klesá nižšie, alebo terén klesá nižšie, existujúce ovály, tak to na to bude znamenať navýšenie terénu zhruba o meter oproti terajšiemu stavu. Tu by som sa ešte možno vrátil k tomu, aby ste mali úplnú informáciu. Tým, že tam chceme umiestniť tento 400-metrový oval, tak od tohto oplotenia sa už tá posledná bežická dráha dostáva na nejakých 80 cm od hranice oplotenia. Pri tom existujúcom ovály 330 metrov, to boli nejaké 3 metre. Čiže musíme tu využívať každý centimetr v tomto priestore a tým pádom sa ten oval dostane 80 cm od tohto oplotenia. Koná je potom ešte taký podrobnejší rez. V tejto časti sa nachádza ten existujúci chodník pod atletickým oválom. Tu je teda ten najbližší bytový dom pod areálom základnej školy. No a toto, čo vidíte, toto je teda nasypaná zemina. V súčasnosti je to teda takto vysvahované a nachádza sa ten 330-metrový oval v tejto polohe. Začína rovina toho existujúceho terénu. Takto to bude musieť vzniknúť. Tu na to nemusí byť vybudovaný oporný múr, ktorý bude mať zhruba výšku 3 metre v tej najvyššej časti. Ja som počítal v tejto časti projektu podľa koho 3 metre. Naň ešte príde teda letivový kvôr výšky 80, to je kvôli tomu, aby zase sa deťom a atletom nič nestalo, aby to nepreliezali. Takže takáto je úprava je potrebná preto, aby sa ten 400-metrový oval tam zmestil. Toto, čo tu vidíte, to sú ešte detaily odvodnenia. Celé to bude na novo oddrenážované, z časti bude využitý existujúci drenážny systém. A popred ten oporný múr bude v podstate ešte
hríbov, ktorý sa tam nachádzajú v súčasnosti, do ktorého budú vyvedené tie podzemné vody alebo poddrenážovanie toho ihriska. Možno ešte pre zaujímavosť tej projektovej dokumentácie, toto sú potom jednotlivé sektory. Toto je ten sektor pre skok diaľky a trojskok s tými dvomi doskočiskami, ono je to rozrezané pieskové doskočiska, budú tu okolo, kde taká mreža, aby sa piesok nevysypával smerom von z toho doskočiska a rozbehová dráha bude stáť na nového povrchu. Vlastne všetky, tak ako ste videli, sa vrátim ešte v pôdorise, všetko to, čo je vyčervenené, tak budú teda už tartanové povrchy. Jedná sa o vodonepriepustné povrchy, to znamená, že budú mať taký asfaltobetónový základ, na ktorý alebo asfaltobetónovú plátku, na ktorom bude aplikovaný tartanový povrch. Tým pádom už nehrozí také niečo, že by to je to vodonepriepustný povrch, aby to prerastalo zeleňou, ako je to v súčasnosti pri škvárovom povrchu a celé je to teda vyskladované smerom tá atletická dráha smerom do vnútra toho oválu, takto po vnútri oválu je riešená drenáž a potom je to popod ihrisko odrenážované do tohto rigolu popri tom chodníku. Aj v súčasnosti je to takýmto spôsobom to bude teda aj rekonštruované. Možno ešte teda pre ilustráciu, aby sme vás informovali a čo je asi pre vás dôležité, aké dopady to bude mať najmä na vás, obyvateľov tých okolitých bytových domov. Takže myslíme si, že rozdiel proti terajšiemu ihrisku je teda najmä v tejto spodnej časti. Ako som už dokumentoval na tých rezoch, kde sa ten oval priblíži vlastne k tomu prístupovému chodníku a bude tu musieť vzniknúť teda zhruba 3 metre vysoký oforný múr, na ktorom bude ešte 1,8. Ja som to odčítal teda z projektovej dokumentácie, ona je 339-15 pri pete toho múra a tu na hore 342-265. Bude, že je múri na to. 30-50, a ešte tu múri na to. Ešte jedné to je múri. Každý. A teraz vidíte, ktorý je výrapávny, tak môžem môcť. Ešte možno teda práve toho sa to týka, o ktorom teraz hovoríme, je to aj nejaká fotodokumentácia. Aj sme sa to snažili zdokumentovať, to je teda fotografia tej situácie. A jestvujúci stav, to je ten najbližší bytový dom. Toto jestvujúci terén. V tejto časti sa nachádza teda jestvujúci oval, čiže toto je zhruba nejaké 3 metre pro to oplotenie. Tak toto vyzerá v súčasnosti. Podľa teda mojich zistení je to teda 2,5 metra, asi zhruba prevýšenie od toho chodníka po túto vrchnú úroveň. To je druhý obrázok, znova existujúce oplotenie, ale aj stromov, ona je úroveň trajšia, úroveň ihriska. Ona je ďalší ilustračný obrázok, toto oplotenie teda bude asanované. V projektovej dokumentácii je nakreslené, že ten nový oporný múr by mal prísť až za túto alej stromov, ale keďže hovoríme o projekte pre stavebné povolenie, takže pravdepodobne až v realizačnom projekte toto bude upresnené, či sa podarí zachovať aj túto jestujúcu alej stromov, lebo už aj v súčasnosti je to veľmi blízko koreňovej sústavy týchto poľov, ale v projektovej dokumentácii je to tak, že oporný múr sa nachádza až v tesnom dotyku, ale z vnútornej strany tejto poľovej aleje a popred má byť navrhovaný ešte ten odvodňovací rigol.
ktorá by mala opresniť to realizačná projektová dokumentácia. Už teraz je teda predpoklad, že tie stropy sa pravdepodobne nepodarí zachovať, pretože blízko koreňového systému sme. A takisto aj projekt pre stavebné povolenie hovorí o tom, že je potrebné ešte vyhotoviť geologický prieskum, spraviť sondu na podložie, až následne je možné upresniť spôsob zakladania a pravdepodobne spôsob vystúženia toho múry navrhovaný ako železobetónový, to znamená pohľad bude na ten múr ako betónový. Zatiaľ nejaká vyššia úprava v tom projekte pre stavebné povolenie sa nenachádza. No a tuto ešte možno pre ilustráciu asi to je len taká skica, ako by to mohlo vyzerať. Takto nejako je. Je to odhad samozrejme, keďže tie vizualizácie nemáme v rámci projektu spracované v vzťahu k tomu domu, čiže asi do takéto výšky pôjde ten betónový oporný múr a tu na hore vyšší pôjde ešte to letivové oplotenie. Takže asi toľko na prezentáciu. Ďakujem za pozornosť.